Volám sa Renata Gruby, narodila som sa a vyrastala som na Slovensku. Ale už vyše 20 rokov žijem v Austrálii a práve tu v Austrálii som mala veľkú príležitosť sa zoznámiť a začať pracovať s energiou. Začala som pracovať v prvom rade ako študentka, že ja som sa zaujímala o energiu, že som sa začala liečiť, začala som v podstate spoznávať veci okolo energií a neskôršie som sa stala súčasťou, som sa stala v podstate ako keby ochrankynou a zároveň som bola aj mentorovaná a trénovaná. Pani, ktorá chaneluje energiu a v podstate pomáha ľuďom otvoriť ich obzor. Teraz momentálne už som súčasťou jej tímu, pracujem s energiou, pracujem aj s tým, že nie len, že pomáham liečiť, ale v podstate aj vzdelávam ľudí. A to je mojou súčasťou mojich videí. Chcem vás zoznámiť s tým, čo som sa naučila tu v Austrálii, s technikami, ako sa starať o vašu energiu, s technikami, ako si rozšíriť obzor, že nie sme iba tu my ako fyzické osoby, ale že my sme tu ako duše, ktoré sú inkarnované a prišli sme sem sa rozšíriť, prišli sme sa sem odľahčiť a zväčšiť si vibráciu, zlepšiť si vibráciu. Takže to je cieľ mojich videí. Šerujem všetky moje aha momenty a všetky moje vedomosti